Aj skladby ako Salut d'amour od britského skladateľa Edwarda Elgara sa ozývali v koncertnej sieni Základnej umeleckej školy Jana Albrechta. Najlepší z najlepších, teda laureáti súťaže, sú 14-ročná Emma Somoláňová a 16-ročný Dávid Fančovič. Obaja sa hre na klavír venujú 9 rokov. Ja osobne od prvej chvíle, čo som začala aj súťažiť a hrať na tom klavíri a do toho ešte aj spievať, tak som vedela, že v budúcnosti by som sa určite chcela hudbe venovať aj v profesijnom živote. Takže áno, pre mňa je to láska na celý život. Pre mňa je to skôr koníček, ale takže ma to baví a chcem pri tom aj zotrvať. Predseda poroty Peter Zajíček, umelecký vedúci a koncertný majster súboru Muzika Eterna, hovorí, že hudobné vzdelanie mladých ľudí rozvíja. Ako náhle začnú sa venovať hudbe a vôbec komunikácii navzájom, majú pridanú hodnotu. Nikdy sa nestalo, že by sa stali horšími. Vždycky každý hudobník sa stáva lepším človekom. Jeho pozornosť v mnohých okamžikoch je oveľa bystrejšia a hlavne citlivejšia. Komorná hudba vyžaduje spoluprácu, keďže komorné zoskupenia tvoria aspoň dvaja muzikanti. Podľa riaditeľky Základnej umeleckej školy Jana Albrechta Lucie Celecovej, kompetencie, ktoré sa pri nej naučia, zužitkujú v bežnom živote a ocenia ich aj zamestnávatelia. Tieto deti majú väčšie schopnosti vzájomne sa rešpektovať, vzájomne sa tolerovať a sú viacej prispôsobiví v spoločnosti už potom práve v zamestnaní. Ako zlepšiť výučbu komornej hudby u nás? Slovenskí učitelia hľadali inšpiráciu u prominentnej pedagogičky Olgy Frederiksen. V Dánsku viedla výberovú školu. Keď pred 30 rokmi prišla do krajiny, veľmi ju prekvapilo, že s výukou hudby sa začína už u trojmesačných detí. Mali vyučovanie, skupinové vyučovanie spolu s rodičmi a bolo to veľmi zaujímavé. Totiž to viem teraz odstupom času posúdiť, že to má veľký význam vo vývoji dieťaťa, že tá hudobná farebnosť a to všetko sa ukladá v mozgu tých malých ľudí u tých batoliat. A keď už majú 6-7 rokov, že oni poznajú už zvukovo celý orchester, vedia, ako znie hoboj, ako znie fagot, ako znie lesný roh. A už podľa toho si vyberajú nástroj, s ktorým budú oni potom pracovať. Učiteľ spieva známe piesne, v miestnosti sú viaceré nástroje ako malé zvončeky, ktoré si deti berú do ruky a do rytmu udierajú. Takto sa im puls, alebo teda rytmus, tak povediac, dostane do tela. Už napríklad dvojročné deti počúvajú Mozartove symfónie. Väčšie, do 6 rokov, s rodičmi chodia na tzv. Hudobné hry, kde sa príbeh dotvára zvukmi hudobných nástrojov. Keď majú deti v Dánsku 8 až 9 rokov, vedia, ktorý nástroj sa im najviac páči a sami sa rozhodnú, ktorému sa chcú venovať aj pri sólovom vyučovaní. Po ukončení elitnej školy, ktorú Slovenka riadila, sa najlepší môžu dostať na kráľov Dánsku hudobnú akadémiu.